Takže vítame vás pri televíznom časopise GTV, som mnou je môj kolega a my prejdeme k dnešným správam. Najprv tá najhoršia správa, že narastol počet gamblerov, hlavne v našej triede o 5%. Je to tak! Poprosím, aby sa odnášali na televízne kamery a zakývali! A to vám musíme povedať, že dnes tu všetci ešte nie sú. Chýbajú tu traja gamblery, takže je to smutné, čo sa v poslednej dobe deje. A môj kolega je z toho na vetvi, ale teraz nemôže byť. Takže povieme vám viac o tom, že komisárka Tinka, obľúbený a dlho očakávaný seriál, má už svoj prvý diel a je lepší, veď vy viete než čo, a tým chcem povedať, že je lepší, než vy viete čo. A môj kolega vám povie viac o seriáli Spolubývajú. Áno, takže natočil sa prvý diel. Predstavte si, aké moderné byty sú tam, aké super srandy, že... No a dneska sme natáčali už pár seriálov, mimo iné Upírske notesy, amatérov, takže nezabudnite sa pozrieť na tieto videá tiež. No, ešte niečo sme chceli? Áno, ešte niečo sme chceli, že je to ľúto, ale už sa skončilo vysielanie seriálu Upírske notesy a začne sa natáčať film s neuveriteľným názvom Múmia sa povracia! A bude to komédia, akčno-dramatická komédia. Je to tak. Ja si myslím, že... A trocha romantiky tam bude. Proste to nejaká... Musíme tam zobrať nejaké ženské herečky, aby sa dala aj tá romantika zakomponovať. A myslím si teda, že to je najmä všetko. Dovidenia, učíme sa s vami a nezabudnite pozerať seriály na GTV a Fan TV. Stop!